ладушки, где были у бабушки? Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Ладушки, ладушки, где были у бабушки? Ладушки. No. Takže čaute mačchovia, vítajte pri ďalšom videu a dneska ideme hrať Roblox. Sme tu aj s Oxytkom, aj s novým členom. Ahoj. Damanom a s ďalším novým členom Kováčom. On je taký kovač, takže... No, presne. A... No, takže dneska sme si išli zahrať Roblox, Stream. Takže ako vidíte, už tu máme baterky a to. Ksiku na tatu. Jo, to je cibulka! Jo! Chill cibulka, chill. No, to je... Ne, pomoc, nie, cibulka, nie, nebo znamená. La cucaracha. Chlapci, pripravte sa, teraz budeme vydávať veľa... Ja som zase musel odumrieť. Ja na to nemôžem. Ľudia, Maťchovia, pripravte... Máci, až tak ty si šikovný. Maťchovia, pripravte sa, že... Super. No ako... A ako ty si čo robil, kamo? Maťchovia, pripravte sa, teraz cez toto počasie budeme natáčať veľa hier, takže... Bude sranda. A sledujte Instagram Marecek Damian. A Hopsa sa banda. Marecek Damian. A Hopsa sa A banda. ešte Hopsa sa banda. Snažím sa do konca tohto víkendu dostať 10 followov, takže chlapí. No. Teraz dnes sa zoberiem Jarciko kameru. Také ja nemôžem, lebo kam mne sa to laguje brutálne. Počkajte, chlapci, ja idem do lopty kopnúť. Wow! Dobre, ideme do dive capsule. Či sa to volá? Prečo to je ponorka? Robi si ma to zabudli! Tak mi treba. Dobre. Díky, že ste takí milí. Už letíme, jupi. Chcem si pripraviť kameru, takže... Kamo, ale ja tam asi zase neberiem. No, tak ideme ďalej teda. Začneme. A začneme teda natáčať. Poďme hore. Poďme hore. Dobre, ideme tam. Kamo, ja sa bojím. Kam dáme cibulka? Hej! Cibík! Počkaj. Čo to je záru? Kamo, to čo ti reálne robila? Cibulka je trošku divná, chlapci. Cibulka. No ale musím utiecť rýchlo. Pichči jak prasa. Chlapci, toto bude, že... Lakarača. Ej. Zoruška. Nemusím utekať. Cibulka je furt za ním. Musím utekať, no. Cibulka. Počkaj ty. Jo, to lag bolo. No, už nás nenaháňa. Á, zase naháňa Aldorici. Cibulka, to je 2 na 12, chlapci. To je horšia Zortka, Maťkovia. Hlavninu! Ej, jo! Skibidi toilet clown. Jo, máme klauna. Chlapci, zase budem pozretí. Maťkovia, hej, presne Maťkovia. Ne! A ten clown je reálne až moc veľké opečko. Ťa odchytil. Kamo, Alebo Viliča je veľké opečko. a iné chlapci. Kamo, ja si furt myslím, že to funguje ako oné, v 99, že proste na ňom zasvieti, že on ťa nechá na pokoji. Presne. No, Tak. ideme ďalej. Ne, vlastne, Chlapci, už poďme naspäť. už poďme naspäť do kapsule.
Hej. Počkaj, my ideme zlou. Ideme tak zle. To není Na druhej strane. Jo. druhou stranou. Kamo, Ne, tam je clown zase, kamo. Za to by mohlo byť dosť zhľadnutý. No, hodí sa. Hej, myslím si, že na toto bude dosť ľadnutý, ako v streame. Ja to hrám na mobile, takže moc nekvalitné. Že pokiaľ by ste chceli vedieť meno hry, je to Stream. A potom, aby všetci vedeli, Však tak si to dávali reálne povedal na len začiatku. potržitko Jašin. Radši mi neposielajte friendov, ak to je A začnite followovať teda Mates 1, 2, 3, 2 a Arsicle 778 a Leo potržitko Jašin na Robloxe, prosím. Nie, ja potrebujem na Instačku. No choďte to uploadnúť rýchlo. No, uploadneme to rýchlo. Počkej, kam ja som sa bagol! Ne, ja som sa bagol! Ja som zabagovaný! A zoberiem ja, Alex. Ja som v tej... Ja som v tej... Ne, Ja to som v iba tej ja ponorke- môžem, to je... Ne, ja zoberiem disk, ja som celú dobu natáčal. Ja som v tej ponorke zabagovaný. Ty svinka! Si mi ju zobral! Chlapci, pomoc, ja som to... Okay, ja som... No poďme to pozrieť na tom stream. Chlapci, ja som stále zabudol baterku, ja musím ísť naspäť. No poďme, ja to budem mať Wi-Fi. Chlapci, že natáčanie v natáčaní. OMG, we record pomaly to our ide, nightmares. Pomaly ide tým moves. Ey, yo! Ale by sme tak... Is it friendly or dangerous? What is Ansimco 778 doing? Však ja neviem, čo robím. Čili... Miau. Cibulka! No ne, ja už, toto je iba pozeranie videa, takže tu sa nebojíme. Čakám, my sme sa ani sa predtým nebali. Trošku, že som sa pokadil. Ja prečo sme sa pokali? Lebo si tu tých som sa keď zlatil. Ježišmarja. Teda, suka. Cibulka! Čo? No, Čo? ne, klavníka. No, kam však to je náš klavní, to je klavnino... Pianino. To je klavnino pipino. Čo bol za... Je krásne sa pomyslí. Že? Karáčo. Ako keráča. No, viewsov sme nedostali moc. Dostali sme tam, že 336 viewsov. Čakal som viacej, čakal som. Zase, a ja som čakal viacej, ale ešte nevadí, ideme sa vyspať a uvidíme zajtra. Ideme sa vyspať a uvidíme zajtra, jak to bude vyzerať. No dobré ráno, chlapci. Dobre, poďme, on je zase. Jo, kamo! Reálne... Čo to? Damian, pozri sa, čo mám na tej obrazovke. Bro, máš tam, že Mates 1, 2, 3, 2. Ten ja neviem, čo sa tam zmenilo. No. Kamo, ja som si menil. Potom sa on v tej ponorke sa puknite, čo mám ja. No však ty nič nemáš. Ty máš leviačin. Kamo, ja by som mal mať buj. Dobre, Mates. Prečo ideš, no? No, ide si ešte zmeniť meno. Poď do ponorky, však. No chlapci, teraz sa musíte pozrieť, čo mám na obrazovke. Poď do ponorky! Idem! Kamo. Kamo, papa, teraz sa pozri, čo mám na obrazovke. Nič reálne, máš tam... Jo, kamo. Máš tam Maty, Ukáž? 1, 2, 3. Zahrajeme pred sebou dve. Bro, prečo ste ma zasa... Dobre, som tam mať. Ukáž ty, kamo. Ja by som tam mal mať guj. Aj? Hej. Nemáš tam nič. Nemáš tam. Vy tam nemáte. No, vidíš, máš tam Jašin. No poďme preskúmavať Maťkovia.
Toto bol asi najkratší run, lebo tu bol nejaký debilný, neviditeľný sviňar. Ale on tam behal, on tam bol. To bol proste šprinter. Ujo šprinter. No, to sme ho videli, len sme mu stihli utiecť. Počkaj, či sa vráti. Počkaj, či sa vráti, no. Kamo. Či počkaj, to je slepé. No, Počkaj, ja som videl len takú obrovskú runku. Myslím, že to No. bolo tu, áno, tuto to je. OMG, to je aké obrovské. No, Wow, no však to je dobre, dosť kamo. veľké. Ale ja som sa To sú odhlasil. veci. Doris, ja som zabudil. jo, to čo tam je, kamo? To je ten šprinter! Aj, kamo, To je ten šprinter, kamo! Ujo šprinter. Šprinter. Ujo, šprinter! Ujo šprinter. kamo, to čo je? Typec sa neviditeľný Určite. zase. No frasa. Ujo šprinter. Kamo, Terorizmus. je za mňu. Aj, je za tebou. Joj. Kamo, uteč! No však ja zdrám! Ja som sa zasypal. Ty zdrám! No, šikovný. Nemám staminu, kamo! Nemám staminu! No, Nie! No, šikovná, ok, tak šikovná. berem kameru. Choď zobrať kameru, no. Kamera na dlho vtečie. Berem kameru. Beru. Zober ju rýchlo. No však rýchlo idem, kamo, ja neviem. Čiže ja už len spestitujem a ten psycho proste len tá, že... Kamo, ale Však ale čo, však idem. Kamo, či to trvá? Však normálne idem. No tak poď rýchlo, ne? Však kamo, Otvor. však otvorám. Však ale on tam je zaseknutý, však čo nič si neurobí, nevie ísť do lode. On sa nedostane do lode, no. Letíte naspäť, bezo mňa. No a ja som už v izbe. Dnes, ale už sa máš kamu. Poďte to v upload. Dať mladý. Si nezatiaľ sadnúť na gaučík. Tam neviem strčiť. To tam strčí, dobre. No konečne. Teraz berem disky a dobre. Ty svinka. Ja mám prečo sa tak naleté? Čakaj, čo vieš? To je sranda. No okej, máme to. Teraz. Pokiaľ toto nebude mať vyššie 400 stiavky, tak to prehrám. Hej, presne, ale rastie to rýchlo, kámo. Už sme v stovke, už sme v stovke. Oj, pridajte. No ne. Ešte to ide v pohode, už to spomaluje. Raster. No. Nič tako dobro. Kamo!